Sláva Isusu Christu. Drahí bratia, drahé sestry, koľkokrát sme počuli také zvolanie verím, ale. A možno i my sami sme používali túto vetu, keď sme niekedy vlastne sa chceli ospravedlniť, či možno niečo sme nechápali. Máme 4. nedeľu pôstu a evanjelista Marek nás pozýva znova na rozjímanie nad časťou zo svojho evanjelia. Keď sa pozrieme na kontext evanjelia, tak vlastne vnímame, že po premenení na hore Tábor apoštoli ako keby majú možnosť si vyskúšať moc uzdravovať, ale ako si im to nevyšlo. Oni sú v debate s učiteľmi zákona a vlastne tu ich ako keby nachádzame v tom úryvku Evanjelia v 9. kapitole. Ježiš vlastne je prekvapený, o čom tak rozprávajú. Asi si museli možno vypočuť niečo, čo nebolo veľmi príjemné. Možno ich vysmiali, možno si povedali, pozrite sa, chceli ste niečo dokázať, myslíte si, že môžete robiť nejaké zázraky, nič vám nevyšlo. A v tejto situácii vlastne vstupuje do deja Ježiš Kristus, aj otec chlapca, ktorého apoštoli nemali silu uzdraviť. Priviedol som ho k tvojim učeníkom a oni ho neuzdravili. Trpí duchom nemoty a vlastne nič sa nezmenilo. Vidíme, že vlastne v tej pôstnej dobe svätej Štyriciatnice nenadarmo vlastne vidíme problém, že človek nedokáže rozprávať. A dokonca je aj hluchý, lebo potom neskôr počujeme, že Ježiš vyhnal ducha nemoty aj hluchoty. Prečo vlastne človek takto trpí, že nemôže rozprávať? Diabol sa usiluje o to, aby človek nemohol sa modliť, aby nemohol vzdávať Bohu chválu. Dokážeme veľa vecí ohovárať, dokážeme kritizovať, dokážeme nejakým spôsobom vidieť chyby na iných, ale keď sa jedná o modlitbu, keď sa jedná o ohlasovanie Božieho slova, sme akoby nemí. Človek nedokáže vlastne, diabol mu bráni všetkými možnými spôsobmi a dokonca ide do extrému. Otec tohto chlapca hovorí, raz ho hádže do vody, inokedy do ohňa. Jednoducho ten život je v takých mantineloch, ale tie mantinely sú veľmi boľavé. A vidíme, že Ježiš v tejto situácii, kedy je možno konfrontovaný s tou takou neschopnosťou učeníkov, tak vlastne hovorí, dokedy vás budem trpieť, neveriace pokolenie. Možno vlastne ten otec si uvedomoval, že to asi nie je správna reakcia Ježíša. Asi očakával niečo iné. Možno očakával, no tak ho priveď, oni ešte nevedia, ešte sú mladí, ešte sú neskúsení, ale poriešime. A Ježiš ako keby vôbec nepočul to, čo tento otec hovorí a ako keby na všetkých dookola hovorí, ste neveriaci. Ste ľudia, ktorí jednoducho nechápu. Druhá vec, ktorú možno takisto nedokážeme prijať, je pravda o sebe. Niekedy, a vlastne pôstna doba je ten čas, kedy by sme mali počuť pravdu a dovoliť tej pravde, aby sa nás dotkla. Niekedy, keď človek vlastne narazí na nejakého, povedzme, tvrdšieho spovedníka, a možno to nemusí byť ani tvrdý, len jednoducho nepovedal nám to, čo sme chceli počuť,
tak vlastne utekáme a budeme hľadať iného spovedníka. Alebo ten, kto nám vlastne nevyhovuje, tak vlastne prestaneme s ním komunikovať. Dnes v tej dobe mass médií, tak vlastne si ako keby vyberáme, koho budeme počúvať. Zapisujeme sa na na ten podcast, na ten blog, na také video na YouTube alebo na Facebooku. Počúvame tých, ktorých chceme počúvať. A zabúdame na to, že nestále to musia byť slová, ktoré potrebujeme počuť. Niekedy možno potrebujeme počuť aj ostrejšie slovo. Slovo, ktoré nám otvorí oči. A to sa stalo aj v prípade toho otca, toho mladého chlapca. Kedy on vlastne si uvedomuje, že potrebuje Ježiša aj on. A hovorí, pomôž mojej nevere. Kedy vlastne ten celý dialog sa vedie, pomôž mojej nevere. Stretnutie s Ježišom Kristom, otvorenie očí, možno zatlačenie na boľavé miesto, mu ukázalo, že aj ja ťa, Pane, potrebujem. Tá pravda, ktorú si povedal, mi otvorila oči a ja vidím, že nielen môj syn potrebuje záchranu, ale potrebujem ju aj ja. Pomôž mojej nevere. A vidíme, že Ježiš uzdravuje aj chlapca, aj otca. A keď sa vlastne tak zamyslíme, tak je to možno aj také pozvanie pre rodičov, že chcete pomôcť svojim deťom mnohokrát a zabúdate, že aj vy potrebujete záchranu. Že aj vy možno niekedy žijete v tých extrémoch. Poprosme teda, aby ten čas Veľkého pôstu Svätej Štyriciatnice bol časom pravdy. Pravda vás oslobodí, hovorí Ježiš Kristus. A my keď vlastne pozeráme s tým očakávaním paschy, tak nech to naozaj bude oslobodenie od hriechu, od tých všetkých možno vecí, ktoré sa nám nepáčia, možno si predstavujeme, robíme si svoje plány, oslobodenie od toho všetkého, aby sme naozaj videli tú cestu slobody. Sláva Isusu Christu.